Marketingová 5-minútovka. Jediná 5-minútovka, ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú. Ahojte pri novej časti podcastu Marketingová 5-minútovka, ktorý vzniká v spolupráci s portálom skpodcasty.sk. Dnes sa bližšie pozrieme na to, ako správne vybrať a integrovať rôzne marketingové kanály do jednotnej stratégie. V súčasnosti totiž máme k dispozícii širokú škálu marketingových kanálov od tradičných médií až po digitálne platformy. Diverzifikácia týchto kanálov môže byť kľúčom k úspechu, vyžaduje si však dôkladnú stratégiu a plánovanie. Ako prvý krok analyzujte cieľovú skupinu. Základom úspešnej diverzifikácie je hlboké pochopenie vašej cieľovej skupiny. Kto sú vaši zákazníci? aké sú ich demografické údaje, správanie a preferencie, vytvorením person alebo fiktívnych postav predstavujúcich vašich detailných a ideálnych zákazníkov môžete lepšie pochopiť ich potreby. Dôkladná analýza vám zabezpečí, že si vyberiete kanály, ktoré oslovia vašu cieľovú skupinu ak tento krok podceníte, všetky ďalšie kroky môžu byť chybné. Viac o cieľových skupinách si môžete vypočuť v podcaste Cieľová skupina. Druhým bodom je stanovenie cieľov a kľúčových ukazovateľov výkonnosti. Pred výberom konkrétnych kanálov si musíte stanoviť jasné ciele a kľúčové ukazovatele výkonnosti alebo tzv. KPI. Chcete zvýšiť povedomie o značke, získať nových zákazníkov, zvýšiť predaj alebo vybudovať lojalitu? Každý kanál môže mať na tieto ciele iný vplyv, preto je dôležité určiť, ako každý kanál prispie k dosiahnutiu vašich obchodných cieľov. Bod číslo 3. A ten naozaj nepodcente, a to je výber správnych kanálov. Keď máte jasné ciele a cieľovú skupinu, môžete pristúpiť k výberu konkrétnych kanálov. Zvážte rôzne možnosti ako napríklad sociálne siete, ktoré sú ideálne na budovanie značky, zapojenie cieľového publika a získanie spätnej väzby, či e-mailový marketing, ktorý je účinný na udržiavanie kontaktu s existujúcimi zákazníkmi a budovanie lojality. Taktiež prichádza do úvahy SEO a obsahový marketing, ktorý pomáha zvýšiť organickú návštevnosť vašej webovej stránky a zlepšiť viditeľnosť vo vyhľadávačoch. PPC reklama. Rýchly spôsob získavania nových zákazníkov a generovania konverzií, avšak tu musím podotknúť, že PPC reklama vám nezaručí budovanie značky. A potom sú tu tradičné médiá, čiže ak je vaša cieľová skupina čoraz viac v offline, tak odporúčam tlačové reklamy, televízne alebo rozhlasové reklamy, pretože tie môžu byť o mnoho účinnejšie ako sociálne siete ak už ste si zvolili, kde budete všade komunikovať, prichádza na rad integrácia kanálov do jednej stratégie. Je veľmi dôležité zabezpečiť, aby všetky kanály, ktoré si vyberiete, fungovali ako jednotný celok. Sem patrí napríklad konzistentné posolstvo a branding. Vaše posolstvo a vizuálne prvky by mal byť konzistentné na všetkých nosičoch. Nasleduje koordinácia kampaní, Čiže koordinujte načasovanie a obsah svojich kampaní tak, aby sa navzájom podporovali a zasiahli vašu cieľovú skupinu všade tam, kde sa nachádza. A cross-propagácia, čiže využívajte každý kanál na propagáciu tých ostatných, čiže napríklad na blogu spomeníte, že sledujte nás na našich sociálnych sieťach alebo podobne. Na čo určite nesmiete zabudnúť je meranie a optimalizácia. Nemôžete spravovať to, čo nemeriate. Používajte analytické nástroje na sledovanie výkonnosti jednotlivých kanálov. Na základe týchto údajov môžete upraviť svoju stratégiu, optimalizovať kampane a zlepšiť výsledky. A posledný bod flexibilita a experimentovanie. Svet marketingu je veľmi dynamický. Nebojte sa skúšať nové kanály a techniky. Experimentujte s rôznymi prístupmi a majte oči otvorené pre nové príležitosti. Nezabudnite však, že aj pri experimentovaní by sa vaša stratégia mala riadiť údajmi a analýzou. Pamätajte, že diverzifikácia marketingových kanálov je proces, ktorý si vyžaduje starostlivé plánovanie a strategické rozhodnutia. Použite tieto kroky a zásady na vytvorenie komplexnej marketingovej stratégie, ktorá vám pomôže dosiahnuť vaše ciele a osloviť cieľovú skupinu správnym smerom. Moje meno je Andrá Liskaj a ja sa už teraz teším na ďalšiu marketingovú 5 minútovku. A aby vám nič neušlo, dajte follow tomuto podcastu na podcastových aplikáciách, či na Instagrame a TikToku. Marketingová 5 minútovka. Jediná 5 minútovka, v ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú.